Milovníci filmov a kin sa vďaka uvoľneniu opatrení opäť môžu vrátiť do kinosál, no prísnym hygienickým opatreniam sa nevyhnú. Rúško nasadené počas premietania filmu je samozrejmosťou. Brány kina sa nedávno otvorili aj v šali. Na to, aby mohlo po dlhej prestávke opäť privítať divákov, bolo nutné popasovať sa s opatreniami tak samozrejme musíme dodržať všetky tie opatrenia, ktoré teda boli vládou vyhlásené. A som rád, že to kino sa opäť rozbieha a dúfam, že ten záujem ľudí bude primeraný. Návštevníci musia pred kinom dodržiavať dvojmetrové odstupy. S online zakúpením lístkov zatiaľ nerátajte, zakúpiť si ich môžete v pokladni. Podľa najnovších opatrení platí šachovnicové sedenie, tým pádom vie kino prijať oveľa viac návštevníkov ako v prípade dvojmetrových rozostupov medzi sedadlami. A pred kinom sa nachádzajú hygienické prostriedky, ktoré každý jeden návštevník musí použiť. Listky musia byť zakúpené iba na pokladni, lebo musia byť zakúpené na požiadanie, že vlastne asi ja preukážete, že ste rodina. Keď sa ja preukážem ako rodina, nemusím sedieť čakovnicovo? E, nie. Vtedy môžete sedieť vedľa seba s tým, že vedľa vás bude jedno sedenie a potom môže byť ďalšia rodina alebo jednotlivé. Po zakúpení lístku sa divák musí posadiť na určené miesto, presádzanie sa nie je tolerované. Milovníci filmov sa nejaký čas budú musieť pri sledovaní zaobísť aj bez pukancov či nápoja. Ešte aj to sa riešilo na Združení prevádzkovateľov kin, že či vo fojeri bude dovolená konzumácia jedla a nápojov alebo nie, tak podľa všetkého vo fojeri by to mohlo byť dovolené. Náštevníci musia mať samozrejme počas celého filmu na sebe rúško všetky opatrenia treba dohliadnúť a určite tá osoba, ktorá tu je, ktorá je poverená, tak to musí dohliadnúť. Na základe opätovného spustenia prevádzky kin sa ukončil dočasný projekt Kino z Gauča, do ktorého bolo zapojených viacero slovenských miest a umožňoval sledovanie filmov z domáceho prostredia. Ukončilo svoju činnosť v máji, vlastne posledným májovým týždňom. Už nedali žiadnu novú ponuku nových filmov. S ponukou filmov do kina sa to tiež pomaly rozbieha a distribučné spoločnosti uvoľňujú viacero filmov, no na začiatku pandémie boli veľmi opatrné. Tak aj tie distribučné spoločnosti radšej čakali. A čo sú e, svetové filmy, tak vlastne tam tie zahraničné distribučné spoločnosti držia tie veľké filmy. Až do roku 2021 niektoré. Michaela Matušková, Televízia Krea.